Teraz vám ukážem jednospálňový apartmán s výhľadom na more. Tuto máme kúpeľňu so sprchovým kútom. Tu sa nachádza taká menšia spálňa. No a vchádzame do obývacej miestnosti, kde bude tu na kuchynská linka, kde máte všetko už pripravené, všetky prípojky. No a samozrejme najdôležitejšia časť, menšia teraska a krásny výhľad na more. Toto všetko môžete vlastniť už od 60 000 eur pri platbe v hotovosti. Projekt sa nachádza v samom srdci Hurgády, len 5 minút od hotela Seagull a ponúka vám takéto neskutočné výhľady na more.